U susedov v Česku sa riadia novým heslom, keď nehorí, výzlež sa. Alebo možno teda po česky, když nehorí, sundrej hadry. Áno, lebo vo veľkých Lečiciach, to je taká stredočeská obec, tam nafotili dobrovoľné hasičky, také pikantné fotografie a normálne kalendár z toho spravili v Evinom ruchu. Sú tam rôzne pózy, hej, dievčatá skryté za plameňmi v hasičských prilbách a podobne. A dokonca mne sa podarilo spojiť aj s jednou, ktorá v tom kalendári je. Eva sa volá a je nafotená v kalendári tiež so svojimi kamoškami, takže aký máte vzťah k tej vode? Tak náš vztah je samozřejmě pozitivní a hasiči na nás jako děvčata velmi baví, protože už se to dostalo do fáze, že je to sport a jezdíme na soutěže. No a čo vás to napadlo nafotit takéto kaďaké nahotinky hasičské? U nás v Čechách málo peněz plyne do těchto dobrovolných sborů hasičských, tak jsme chtěli vzhledem k tomu, že máme velmi zastaralou techniku, přinést nějaké korunky. Vyzlieť sa do hasičského kalendára, veď ešte viac rozohnite a rozpálite tých, ktorí budú mať ten kalendár. Materiálu pri tom focení vzniklo mnohem víc. Máme tak na 2-3 kalendáře. Bude na ďalšie roky, hej. A čo deti, alebo takto príbuzné nejakým mladolety? No, deti byli součástí toho focení a moc nechápali, co sa tam deje, pretože počasí bylo nepříliš vábný, že? Tak, detičky si to moc nedali dohromady, že máme běhá nahatá. Aha, a oni sa išli zatiaľ preliezať po stromoch a vy ste sa fotili. Ono to probíhalo více méně na fotbalovém hřišti. A tak vy ste podpalili ihrisko. Áno, přesně tak. To je teda. Zatiaľ nemáte nejakú odozvu od prezidenta hasičského zboru v Českej republike? Ne, jsem se k tomu nijak nevyjádřil. Ale zlaté, to je veľmi podarené. Normálne, keby ste mi jeden poslali, tak ja to tu v rádiu dám na stenu. To je pekné. Opravdu? Veľmi, no jasné. No tak super. No tak fajn, čakám teda na kalendár z veľkých Lečíc od dobrovoľných hasičiek a prosím vás potom nepovedzte mojej babke, že dostanem ten kalendár, lebo zase mi bude dohovrať o morálke a že je to pre dospelých a tak.